Ahojte všetky krásne bytosti, vítam vás pri dnešnom videu. A v dnešnom videu si rozoberieme, ako vnímam tému rodiny. Čo je dôležité pochopiť je, že v absolútnom slova zmysle sme rodina úplne všetci. To, ako funguje multidimenzionalita reality, je, že ak by sme si zobrali linearitu času, tak sú dvaja rodičia, ktoré porodia nejaké svoje deti, tie deti majú svoje deti a povedzme si nejaký príklad, že ty porodíš nejaké svoje dieťa na tejto planete, to dieťa sa časom vyvinie v tak mocnú bytosť, že si vytvorí alebo sa inkarnuje na inú planetu. Na tej planete si ono porodí nové deti a v nejaký čas ty zomreš, reinkarnuješ sa na tejto planete a dieťa tvojho dieťaťa, ktoré sa rozhodlo inkarnovať na inej planete, tak jeho dieťa sa inkarnuje na túto planetu a zrazu ti to môže byť tvoj otec alebo strýko a počas veľa rôznych životov sme si takto postriedali a teraz, čo máš kamaráta, brata, sestru, dcéru, tak sme si v rôznych životoch hrali rôzne role a takýmto štýlom tvoria všetky bytosti jednu kompletnú rodinu. Neexistuje bytosť, čo by nejakým spôsobom nebola spojená s tebou. Neexistuje cudzí človek, neexistuje nič také, ak zoberieme v potaz absolútnu pravdu vesmíru. Čo je dôležité pri ascension tejto planéty, pri prejdení do nového levelu, je, a čo je aj veľmi kľúčové a veľmi oslobodzujúce, že nie každý má zámer osvietiť túto planetu. Nie každý má zámer pomôcť pri transformácii tejto planete. Nie každý má zámer žiť rainbow, nie každý má zámer žiť raj. A čo je veľmi dôležité je, že tí ľudia, čo ten zámer nemajú, tak od tých ľudí sa musíme jednoducho odpojiť. Tá generácia zomiera a nemusíme byť smutní, nemusí nám to byť absolútne ľúto, pretože ak spoznáte pravdu, pravda je taká, že v skutočnosti nikto nezomre. Smrť ako taká není možná, ono vedomie ostáva vždy nažive a je to len transformácia do inej formy života. Bude to reinkarnácia na túto planetu, ďalší život, alebo je to inkarnácia na iné planety. Každá duša je na inom stupni vývoja svojej evolúcie a podľa toho sa každý po smrti, v momente fyzickej smrti rozdeľuje do inej, akoby každý človek sa posunie v živote do nejakej inej formy, buď na inú planetu, alebo na inú úroveň reality, kde sa nemusí ani inkarnovať do fyzického tela. No v rámci evolúcie duše a tejto planety to bolo viac ako bežné, by som povedal, že sa ľudia reinkarnovali viacero životov, že už 1000 ročia sa inkarnujeme zo života do života, aby tá duša sa naučila svoje nejaké lekcie, ktoré sem prišla spraviť. A čo sa týka tejto transformácie, tak je dôležité to, že najlepšie, čo môžeš pre seba spraviť, je obklopiť sa ľuďmi, ktorí majú ten istý zámer, ktorí pracujú na sebe, ktorí pracujú na tom, aby sa stali vedomejšími, láskavejšími bytostiami. A faktom je, že rodinu si vyberáš. Taký permission slip, čo je podstatné pochopiť, je, že
veľmi pravdepodobne, ak si na tejto ceste a si na nejakej ceste evolúcie a pracuješ na sebe, tým myslím, že si naštudoval, že je dôležité meditovať, že chodíš na nejaké vedomé kruhy a snažíš sa byť čo najviac autentický, byť čo najviac zdravý, venuješ sa zdravému životnému štýlu a objavuješ v sebe umenie lásky a učíš sa ľúbiť seba a svoje okolie, aby si žil čo najviac šťastný, naplňujúci život. A najväčším blokom je akoby spravidla týchto vyspelejších duší, čo prišli sem so zámerom pomôcť celej planete pri tejto evolúcii, je, že sme sa inkarnovali do biologickej rodiny, kde väčšinou členovia tej rodiny sú nevedomí, nemajú tento zámer a naďalej žijú a udržiavajú starý systém. Problém bol ten, že títo ľudia sa na vás pozerali, že vy ste nejaký čudný, že vy ste divný a celá projekcia starého systému fungovala na tom štýle, že niečo není správne s tebou. Pričom oni sú tí, čo naďalej pozerajú správy, oni sú tí, čo si kupujú farmaceutické drogy, oni sú tí, čo pijú alkohol, oni sú tí, čo nemajú záujem o to nejakým spôsobom sa zaujímať o svoje zdravie, o zdravie tejto planéty, ich nezaujíma, oni sú tí, čo chodili loviť a zabíjať zvieratá. No a kľúčové v tomto je to, a úplne oslobodzujúce a najlepšie je, že rodinu si vyberáš a v konečnom dôsledku si vytvoríš komunitu rovnako zmýšľajúcich ľudí, ktorí ťa budú vnímať tak, ako vnímaš ty sám seba, ktorí budú podporovať a budú k sebe láskaví, ktorí ťa budú počúvať. To sú tí ľudia, s ktorými budeš vedieť riešiť hlboké témy vesmíru, čo je vedomie a všetky tie veci, ktoré ťa naozaj zaujímajú. To sú kúzelníci a čarodejnice, to sú tí ľudia, ktorí v sebe udržujú pri živote svoje vnútorné dieťa, ktorí sú odvážni a neboja sa postaviť za pravdu. Zaujímavé slovo je biologická, lebo bio to je akoby, teda aspoň ja si to tak prekladám, bio je takéto prírodné, že máš akoby prírodnú rodinu, máš pokrvnú rodinu, to je biologická, že áno, logicky to je tvoja rodina, s ktorou si spojený so svojou krvou, no logická, no teda absolútna pravda je, že rodinou sme úplne všetci a ty ak chceš žiť svoj najlepší život, tak reálne najlepšie, čo je odpojiť sa od úplne všetkých ľudí, ktorí nemajú ten zámer, ktorí nežijú ten spôsob života, čo žiješ ty a môžeš to spraviť úplne bez výčitiek, pretože kľúčové je to, že aby si mal čisté svedomie, je dôležité to odkomunikovať s tými ľuďmi, odkomunikovať to s tou rodinou, vyjadriť im svoj zámer tvojej existencie a o čo sa tu snažíš. A oni, ak sa dobrovoľne rozhodnú ťa nejakým spôsobom zhadzovať dole, alebo ti neveria, alebo nemajú ten istý zámer pracovať na sebe, tak to ti dáva úplne slobodnú vôľu sa od nich plne odpojiť a zároveň je to aj to najlepšie, čo môžeš spraviť pre seba a celú túto planetu. Pretože oni, tým, že sa od nich odpojíš, zároveň energeticky oni to začnú cítiť a začne ich to prebúdzať a začnú sa uvedomovať. A ak sa nezačnú uvedomovať a žijú svoj starý systém, tak najlepšie, čo môžu pre nás spraviť, je zomrieť. Pretože Rainbow týchto ľudí nepotrebuje, Rainbow a táto nová planéta nepotrebuje starosystémových ľudí, ktorí nemajú zámer o tom si zisťovať viac o tom, čo je život, čo je realita, čo je vedomie. A
Možno to znie drasticky, ale reálne ich najlepšou službou pre nás je zomrieť, pretože tým, že oni sa odpoja od tejto existencie, tak uvoľnia miesto pre ľudí a pre bytosti, ktoré majú záujem o to žiť raj na zemi, ktoré majú zámer sa prebudiť do svojej skutočnej pravdy. Pretože to poznáš ten pocit, že ty na sebe pracuješ a potom ideš z toho, že si myslíš, že to je nejaká tvoja povinnosť ísť za svojou biologickou rodinou a riešiť s nimi čo? Alkohol, nejaký futbal, nejaké smutné správy a to ťa energeticky úplne vyšťaví. Dajú ti pocítiť, že si nejaký šialený toto, alebo sa naučíš, že s nimi jednoducho sa nemáš úprimne rozprávať, ale tým zahadzuješ svoju vlastnú autenticitu a to je to, čo momentálne táto planéta najviac potrebuje. Autentických, plne napojených ľudí, ktorí budú zdieľať lásku a pravdu a ide o to sa odpojiť od všetkých ľudí, ktorí tento zámer nevyžarujú. Tým, že to spravíš, si zároveň začneš priťahovať tých ľudí a ide o to vytvoriť potom komunitu ľudí, s ktorými si najviac rozumieš. Niektorí ľudia sú v našich životoch len na nejakú chvíľku, aby nám niečo naučili. Je to vlastne o tom, aby nám odzrkadlili to, čo sa buď ešte nejaké veci, na čom musíme my sami zapracovať, alebo jednoducho niektorí ľudia sú od nás, niektoré bytosti sú tak odlišné, že s nimi nevieš vytvoriť najlepší svoj život, pretože najlepší život vytvoríš s tými ľuďmi, s ktorými si vieš najviac vajbiť, s ktorými sa vieš cítiť sám sebou, pri ktorých sa cítiš byť podporený, ktorí v tebe vyvolávajú príjemné pocity, vyvolávajú v tebe to najlepšie, majú úprimný záujem ťa spoznať do hĺbky a to je to. Čiže vesmír ti dáva najavo a hovorí, že není to tvoja povinnosť. Tvojou povinnosťou momentálne, ak sa považuješ za svetelného pracovníka, je vyčistiť si pole od úplne všetkých ľudí a energií, ktoré nepodporujú vzostup tvoj a tejto planety. Toho starého vedomia ti nemusí byť ľúto, pretože oni sú momentálne tým vírusom, ktorý likviduje túto planetu. Tie ich staré pohľady a myšlienky, to, že oni v sebe zabili svoje vnútorné dieťa, že si myslia, že mágia a láska a pravda je len nejaké vú a ich pohľad je, že systém, že život je proste ťažký a tvrdý a že veci jednoducho sú také, aké sú a mal by si to rýchlo prijať a mal by si ísť tou cestou, čo ti oni vymyslia, aj keď ty cítiš úplne niečo iné. Chápeš, že to, čo ty cítiš robiť, to, čo ťa najviac láka, nech je to hoci čo, to je to, čo by si mal robiť. A ak ťa niekto v tom nepodporuje a hovorí ti, že to není možné, alebo že by si sa mal na to vykašľať a bla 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 bla, tak to bla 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 bla, keď odsekneš, tak život ťa o to viac podporí a dá ti do života príležitosti a ľudí, s ktorými sa budeš cítiť potom naozaj šťastný, naozaj príjemne. A dokým sa ty budeš udržiavať v realite s ľuďmi, ktorí vidia život inak a ktorí ťa zhadzujú, alebo sa nad tebou povyšujú, alebo sa s nimi jednoducho necítiš príjemne, to je akoby ten signál, že ty sa musíš cítiť príjemne s tými ľuďmi, musíš sa cítiť, že si podporený a ak to pri tých ľudí necítiš, tak to je tvoj signál, že sa od tých ľudí máš jednoducho odpojiť. Čo neznamená, že sa s nimi odpojíš navždy, lebo oni pri momente fyzickej smrti im dopne, vieš sa s nimi aj spojiť a zároveň sa tí ľudia potom môžu inkarnovať. Zrazu sa môže tvoj rodič alebo starý rodič inkarnovať ako tvoje dieťa alebo dieťa tvojho kamaráta v tvojej komunite.
toto vedomie sa stane veľmi bežným a normálnym a možno akoby ten moment si povie, že môj tatko alebo moja mama, je mi ľúto, že oni sú takí zaspatí, nevedomí a žijú svoju realitu hnusoty a strachu a chcel by si im pomôcť, ale dokola im vysvetľuješ veci, ktoré oni nemajú šancu momentálne uchopiť, pretože sú tak nakazení, tak prehnití tým starým systémom a zatvárajú si pred pravdou oči a možno jediný moment, kedy sa im to otvorí, je až po smrti. Potom sa uvedomia, ale rozhodnú sa, že sú tvojej duši blízky a rozhodnú sa a možno aj ty cítiš, že by si cítil ich tú akoby juicy, svetelnú esenciu mať vo svojom živote, tak sú dohody, že sa inkarnujú ako ďalšia generácia, kde ty budeš ich rodičom, kde ty ich naučíš správne hodnoty, pretože ty sám na sebe teraz pracuješ, aby si transformoval a toto je to, čo sa nazýva transformácia generačnej karmy. Že všetky hnusoty, podvody, strachy, nedôvery a podpory starého systému sa jednoducho mažú tým, že ty sa postavíš sám za seba, že ty jednoducho si budeš žiť a vyvíjať svoju vlastnú pravdu, že ty sa rozhodneš žiť láskavú realitu, že pre teba to není slabosť, ale sila, že byť milý na ostatných a upratovať si po sebe svoje veci a nezahadzovať odpadky len tak hocikam do prírody, že si začneš vážiť každý a všetok život najlepšie, ako vie, že to je cesta, ako sa maže stará generácia. Čiže starý systém sa pozerá na smrť, hej, že nevieme, čo je po smrti, aj keď nová generácia, nový systém Rainbow vie veľmi dobre, čo je po smrti a to je len ďalší stupeň na tvojej ceste. Je to reinkarnácia do nejakej inej formy života. Bude to reinkarnácia na túto planetu, ak sú to tvoje dohody. A mám pocit, že väčšina ľudí má tieto dohody. Celá stará generácia starého systému nám spraví službu tým, že čo najskôr umre a reinkarnujú sa ako generácia našich nových detí, kde my ich naučíme, ako sa naozaj žije v súlade s prírodou, v súlade s láskou, v súlade s najväčšími juicy hodnotami. Čiže ešte raz, ak tí ľudia nemajú ochotu na sebe pracovať a spoznávať Rainbow, tak máš úplne zelenú kartu s čistým svedomím. Najlepšie, čo môžeš spraviť pre všetkých, je, že sa od nich odpojíš. Že odpojíš od nich kontakt, jednoducho im dáš najavo, že ty nemáš záujem o láskavý život, tak ja nemám záujem o toto hnusné, trápne divadlo, kde ty sa povyšuješ nado mňa len preto, že si starší a tváriš sa, že ja som šialený preto, že mám láskavejší zámer s touto planetou a so svojím okolím. Tak je to. Dôležité je s nimi mať úprimnú konverzáciu a ak oni jednoducho dajú najavo, že nemajú zámer, nemajú záujem o teba, ale od skutočného teba, od toho teba, čo ho zaujíma astrológia, čo vidí tie spojenie, čo vidí, že si jednoducho pravdivejší, inteligentnejší a láskavejší, než sú oni sami, ale oni sa tvária, že oni vedia viac o živote. Ich zámer síce je láskavý, že oni ťa chcú ochrániť, ale v skutočnosti, čo robia, je, že ťa udržiavajú v tých energiách starého systému, čo tebe absolútne v tomto období neslúži a neslúži to nikomu to nerobí dobre. Možno sa cítiš momentálne sám a v izolácii
ale je to len do tej doby, dokým nespravíš tento kritický krok, že dáš vesmíru jasne najavo, že čo sú tvoje priority a ako vážne myslíš to, že už teraz ľúbiš sám seba a ako si ty dopraješ, akých ty ľudí si dopraješ mať vo svojom okolí. Či tých, čo sa non-stop na všetko sťažujú a pozerajú samé otrávené správy, alebo si vybereš tých ľudí, ktorí sú na tejto ceste a budete si navzájom vajbiť a žiť si svoj úžasný, vysnívaný život. Je lepšie mať jedného človeka, ktorý je ako ty, ako 150 členov rodiny, čo žije v týchto ohováračkách a strachoch a bla bla. Je to na tebe. S láskou a za kiel.